Agroturizmus a rozvoj vidieka bola téma, ktorá rezonovala na poslednom seminári pod gesciou Levodskej miestnej akčnej skupiny LEU. Podujatie pripravili v rámci medzinárodného projektu spolu s českým partnerom. Tento projekt je projektom nadnárodnej spolupráce, ku ktorej nás prizvalo MAS Rimažovsko. Oni totiž potrebovali vo svojom území riešiť myšlienku baníctva. U nás to tradičné je práve poľnohospodárstvo, na ktorom boli založené naše obce alebo náš vidiek. Tak sme sa rozhodli, že sa budeme vlastne z našej strany projektu venovať práve poľnohospodárskej tematike. Hornictví bylo u nás velice důležitým odvětvím, živilo spoustu lidí po staletí, dá se říct. A bohužel po revoluci se u nás vlastně to došlo k útlumu hornictví, vlastně celorepublikově i v našem regionu a je to už dneska věc, na kterou vlastně už jenom vzpomínáme. Situácia je v oboch prípadoch až príliš podobná. Tak útlm poľnohospodárstva na Spiši či baníctva v oblasti Rímažova mali rovnaké následky. Je u nás vysoká nezaměstnanost na poměry České republiky, kde je teďka 7,4 aktuálně, tak je u nás přibližně 13% nezaměstnanosti. Tady ti lidé vlastně bezvýhradně skončili, dochází u nás k obrovskému poklesu počtu obyvatel, velmi rychlý odchod mladých a zvláště vzdělaných lidí do Prahy, do Brna, do center a potom je to taky ještě nepříznivý demografický vývoj z pohľadu porodnosti, ktorý sa podepisuje na tom rýchlém úbytku obyvateľov. Kým situácia s baníctvom v susednom Česku je zrejme nezvratná, návrat k poľnohospodárskym tradíciám na Spiši nie je nereálny. Pôda i ľudia tu sú, len ich znova treba naučiť to, čo si ich predkovia odovzdávali z pokolenia na pokolenie. Aj preto je časť aktivít MAS-LEU zameraná na túto oblasť. Najmä teda takým inovatívnym možnostiam a formám toho, ako presadiť tú myšlienku mladej generácii, pretože ako si sa vytratilo to čaro toho vidieka. V rámci projektu sme zrealizovali niekoľko zaujímavých aktivít. Takou prvou lastovičkou bola odborná exkurzia po existujúcich farmách a družstvách v našom území, kde sme pritiahli k spolupráci stredné odborné školy, najmä gymnázium a strednú odbornú školu majstra Pavla a študenti sa vlastne mohli oboznámiť s tým, ako sa vlastne robí tradičné poľnohospodárstvo, čiže rastlinná živočíšna výroba. Príklad z tých Slovincov, to je názorný príklad, ako sa to dá. Tam takisto ľudia nemali čo robiť, žijú v oblastiach, kde nie je to rovina, sú to krkoháje, sú tam sem tam políčka, ale aj na takýchto miestach začali pestovať to, čo sa tam darí, začali pestovať ten ebenovník rajčiakový. Trvalo to 5-6 rokov, že nie len ten druh, ktorý tam začali pestovať, ktorý sa stal zrazu ich druhom pre sociálno-ekonomický rozvoj, ale vlastne už sa obohatilo aj o kultúrny život s tým druhom, lebo už tam robia festivály, už tam robia rôzne súťaže. A čo je významné, že je tam veľa podnetných myšlienok, produktov nových, ktoré dokonca aj v pôvodných krajinách v Kóreji, Japonsku sú prekvapení z toho, že my to pestujeme už 3000 rokov a nás to nenapadlo, že sa dá urobiť z toho aj niečo iné. No, ale zasa treba tu vidieť to, že nerobil to jednotlivec, ale dokonca z viacero obcí a nevidia v tom konkurenciu, ale práve vidia v tom silu, že jednak si vymieňajú poznatky, skúsenosti, nápady. Snaha miestnej akčnej skupiny je prostredníctvom projektov s využitím finančných prostriedkov Európskej únie napomôcť oživiť poľnohospodársku výrobu v našom regióne. Z tohto dôvodu sa organizujú stretnutia agropodnikateľov s odborníkmi v oblasti poľnohospodárstva. Na Odorici pani Homolová pestuje alebo sa venuje ekofarmárčeniu v podobe pestovania ekologických bylín. A tak vlastne nás zaujali prednášky alebo názvy prednášok zaujímavých ľudí, ktorí vlastne prišli odprezentovať tieto odborné témy. Dá sa tu veľa urobiť. Otázka je vlastne čo? Práve ideme teraz s pani Žierkou Homolovou a možno, že aj so zástupcami vašej akčnej skupiny rozprávať, aké sú tu možnosti a čo by to asi bolo možné zrealizovať, aplikácie aj z tých menej známych druhov. Azijská etnomedicína aj dnes v lekárskom prostredí ešte skutočne má veľa čo povedať. A tá nás učí, že pestovanie adaptogénov a ich rozvoj na území Slovenska má skutočne pozitívny účinok aj na preventívu teda chorôb. Už viac než 10-ročné skúsenosti v tejto oblasti má aj farmárka z Odorice, ktorá začínala z nuly. Bola som rok nezamestnaná,
Otec sa vrátil na dedovizeň, začal pestovať liečivé rastliny. V ňom skrchol ten nápad, že budeme robiť bylinné výťažky, tak sme začali robiť, ľudia si ich začali kupovať, začalo nás to živiť. Takže tak nejak postupne. Asi také tie zhody náhod. Obnovenie poľnohospodárskej výroby na tzv. Rodinných farmách by mohlo priniesť nielen do nášho regiónu, ale i na celé Slovensko tisíce nových pracovných miest. My na to máme také jedno číslo, že keďže máme 3000 obcí na Slovensku a vieme si predstaviť, že v každej obci by sa takto vedelo uživiť povedzme 10 farmárov, krát 4 to už je 120 000 ľudí a pri obslužných prácach ďalších 30 000, to znamená, vedeli by sme zo sociálnej siete vytiahnuť týmto spôsobom 150 000 ľudí, avšak to už by sa musel k tomu štát postaviť naozaj zodpovedne. V rámci prípravy na nové programovacie obdobie využitia pomoci z finančných prostriedkov Európskej únie počítajú v miestnej akčnej skupine LEV aj s podporou podnikateľských aktivít v agrosektore.